Prosím, nechajte mi na pokoji, Radka. It's mine. Already. No, počkaj, zlato. No. Ja, normálne, ja som... Takto mi stačila úplne... Ešte viac chcem s ním zažiť. Ale však sme tu, ty kokos, však sa pozri, ty si myslíš, že žiadne, yeah. Žiadne sa tu inak nepáči, alebo čo? Julka má už si zalúbená. Môžeš tiež povedať, že nahajte mi ho, akože... Babi, nechodne, smrvo. Si tu show. Ja viem. Naozaj, ja neviem, čo stvárať, ja mám pocit, že Lucy, že možno to nemyslí v zlom, ale nepôsobí to dobre a nepôsobí to dôveryhodne to, čo robí. Koniec koncov je to stále na Radkovi. On si musí vybrať. Keby to bolo na nás, by sme sa asi pobili. Ty, ale ja by som v tej vojne vyhrala, lebo viete, že ja som Jana. Ty si sa vieš pobiť. No, popolkyňa. Ja som za. Kámo, hocikedy aj bazene teraz by som Jana. Ja sa nepotrebujem byť, fakt nie. Lucy taká na začiatku vôbec nebola, taká aká je, takže ja si myslím, že trošku Julka ju tiež sťahuje do takej tej jej bubliny, si myslím. Poďme, môžu dať fajty. Ja som za. Pôjdem do toho. Pôjdeš si sa dať komu fight? To má o meter viac než ja, ale... Nevadí to, nevadí. Niekedy možno, že by mu to ukludnilo, keby dostala presписку.